Pekný deň, volám sa Dominika, ale väčšina z vás ma pozná ako pravú väžbu a založila som Kundalini Activation Flow a CAF Academy a dnešným videom by som vám chcela povedať, aké zmeny u mňa nastali po tom, čo som začala navštevovať Kundalini aktivácie. Nebudem zdržovať, hneď začnem prvou zmenou, ktorá bola pre mňa asi taká najnáročnejšia a prvá zmena bola to, že som cítila, že už nechcem robiť len čisto veštenia. Pre mňa, keď som začala s tou pravou vežbou, bolo veľmi ťažké zrazu si povedať, že ja nebudem robiť len veštenia ľuďom, veď je to jednoduché, veď pozriem nejakú otázočku, pozriem kartičku a mám vybavené, ale začala som cítiť potrebu meniť tie životy tých ľudí, začať ich mentorovať, začať im pomáhať, aby naozaj zmenili ten svoj denný režim a aby si primanifestovávali veci. Teraz mám to šťastie, že už tam mám veľa záujemcov, stálych klientov, ktorých môžem koučovať, mentorovať a kartičky beriem ako prostriedok, ktorým sa pozrieme na energie, ktorým sa pozrieme, čo by sme mali robiť, ale neberem to tak, že teraz vyťahnem kartičku a vidím tam toto, tak to znamená fixne a už nemusíš nič robiť, budeš mať 3 deti, chlap sa s tebou rozvedie, ale naozaj tá energia je o tom, že tie kartičky vám vedia napovedať, toto robíš zle, toto by si mal inak. Takto to vypadá teraz. Teraz ťa bude čakať takéto obdobie a toto pozmeň. Takže toto bola prvá taká pracovná moja zmena. Druhou zmenou, ktorá bola pre mňa náročná, bola zmena okolia. Ja keď som začala robiť kundalini aktivácie, tak až vtedy som pochopila, koľko takej falošnosti žijeme, že snažíme sa udržiavať vzťahy, ktoré sú veľmi nefunkčné, ktoré nás nejakým spôsobom neobohacujú, lebo sa tiež bojíme púšťať niečo, čo je zažité. Sme ako také malé dieťa, ktoré nechce pustiť dudlík a rovnako som to mala aj ja. Len dlho som si to neuvedomovala, že som častokrát mala vo svojom okolí ľudí, ktorí si ma nevážili alebo ktorí neustále očakávali, že ja sa ozvem, ja spravím nejaké stretnutia, ale keď som niečo ja potrebovala, tak títo ľudia boli úplne obsadení. A pri tých kundalini aktiváciách sa mi dialo to, že týchto ľudí som nemala potrebu už kontaktovať, že už som sa nebala ich postupne stratiť a trvalo niekoľko mesiacov, a zmenilo ich sa mi kamaráti, zmenilo sa mi to okolie, s ktorým prichádzam do styku, zmenili sa mi aj klienti a klientky, ktorých priťahujem. A môžem vám povedať, že teraz priťahujem oveľa srdečnejších ľudí, že tam už cítim tú výmenu tých energií. Ale na začiatku to bolo tiež pre mňa ťažké a môžete to tiež pociťovať, že zrazu cítite, že niektoré osoby, ktoré sú vo vašom okolí, ako keby nemáte si s nimi čo povedať, lebo už vás nebaví nejaké ohovárenie alebo nejaké lamentácie. A to je aj tretia vec, že som začala byť taká, že sa tak pousmiem, keď niekto lamentuje, že toto sa nedá, hento sa nedá, toto je komplikované, pretože vidím, že ľudia si vedia manifestovať zázraky a je to všetko o tých frekvenciách. Že vy keď ste neustále v tých negatívnych energiách, niečo sa nedá, niečo nemôžem, niečo sa mi nechce a som urieknutý, tak priťahujete naozaj tie negatívne energie. A keď ste v tých pozitívnejších vibráciách, to neznamená falošnú pozitivitu, ale že máte tam tú vďačnosť, vidíte, že koľko blessingov alebo takých tých vecí vám v tom živote funguje, za čo môžete byť vďační, čo tam je pekné, čo by ste chceli skúsiť a na to dávate tú pozornosť, tak tým viac vecí a takých ľudí si priťahujete. Takže namiesto toho, aby som nad niečím šomrala, že niečo nefunguje, niečo je zlé, niekto je blbý, tak idem skôr tedy do seba a uvedomujem si, že prečo vzniklo toto presvedčenie a snažím sa ho pochopiť a eliminovať, aby sa to potom nevzťahovalo na tú moju realitu, aby som potom nemala tam nejaké tie negatívne veci okolo seba.
Ďalšou vecou, za ktorú brutálne ďakujem kundalini aktiváciám, je doliečenie mojej endometriózy. Ja som mávala veľmi bolestivú menštruáciu, hoci som bola vegetariánka, hoci som sa stravovala naozaj zdravo. A musím povedať, že po pár mesiacoch kundalini aktivácií, kedy som veľmi cítila okolie brúška pri tých aktiváciách, a táto endometrióza úplne ustúpila. Viem, že aj veľa žienok sa zmenil cyklus, ustálil sa im cyklus, navrátila sa mojej klientke menštruácia, keď som robila odblokovania kundalini aktivácie, takže viem, že je to veľmi mocná energia. Niektoré žienky, keď idú až na tie veľmi silné kundalini aktivácie, môžu mať aj na krátky čas pozastavenie menštruácie, takže veľmi to ovplyvňuje aj hormonálny systém, ale keď máte takúto jemnejšie, pomalejšie tempo, tak aké sa snažím aj navodiť na Kundalini Activation Flowe, tak nezaznamenala som u nikoho, že by bolo zastavenie menštruácie. Naopak, tieto endometriózy, polycystické vaječníky a taktiež aj problémami s otehotnením sa častokrát aj práve kundalini aktiváciami vedia pomalečky odstraňovať, ale samozrejme treba to brať s rezervou, treba navštíviť aj nejakého doktora a si to tak potvrdíte, že aha, áno, zaberá to. Dobre, ďalšou vecou, ktorou mi pomohol Kundalini Activation Flow doliečiť je, že častokrát som mávala takú čiernu bodku, ktorú som videla ako keby glaukom v oku a keď som mala veľmi veľa veštení, tak som mávala také ako keby stavy, že mi trpol mozog, ťažko sa mi to ako keby popisuje, ale také sťahy hlavy, ako keby až úzkosti, ktoré som naberala od tých klientov a nevedela som ich nejakým spôsobom pustiť. Ospravedlňujem sa, ale je to naozaj pravda. A pamätám si, že aj pri tých aktiváciách som pekne cítila, ako sa mi to prečisťuje, ako tá hlava naozaj si vie odpočinúť, oddychnúť. Takže toto sú naozaj také tie veci, ako zmena pri pozeraní sa na prácu, zmena v priťahovaní ľudí, zmena zdravotného stavu. Ja budem veľmi rada, keď mi do komentáru napíšete, že či ste mali za sebou kundalini aktiváciu a či sa vám niečo zmenilo. Viem, že niektorým ľuďom sa úplne pozmenia aj partnerské vzťahy. Ja som veľmi vďačná, že práve že mňa to posilnilo s mojím manželom. My sme sa nezačali hádať alebo tak, ale tá kundalini aktivácia vám pomôže navrátiť sa do svojho prapôvodného ja, do svojej duše, ktorá je ako keby očistená od tých násad, ktoré vám robí to okolie, že takto by si sa mala správať, toto by si mala robiť, takto by si mala žiť, toto si robil dlhé roky, tak to musíš robiť. A keď dáte preč tie vrstvy, tak sa objaví vaša autentická duša. A ona môže s niekým rezonovať alebo nerezonovať, môže sa jej niečo páčiť, môže sa jej niečo nepáčiť. A ešte, aby som nezabudla, ďalšia vec, ktorú kundalini aktivácia u mňa podporila, je taká vyberavosť na stravu, že som teraz taká selektívnejšia, že viac mi vadia nejaké polotovary alebo nejaký nepríjemný priestor, že už to moje telo viac preciťuje napríklad aj neporiadok alebo taká tá disharmonia, že keď cítim, že niekde sa veľa ľudí hádalo a prídem do toho prostredia, tak viem si naciťovať rovnako aj s hudbou, že toto je moc negatívne na mňa a som na to citlivejšia. Takže toto sú moje veci, budem veľmi rada, keď mi napíšete dolu do komentárov, čo sa dialo u vás a teším sa na vás opäť. Majte krásny deň.